Ako chutnal dnešný gól? Výborne, Chain to výborne vypracovali a som rád, že tam padlo. Čo hovoríš na dnešný zápas? Ako super, 3 body sú, takže to je hlavné. Ľudí sme chceli tie 3 body a som rád, že sa to podarilo. Víťazný gól padol až v závere, asi vám padol kameň zo srdca. Hej, lebo hovorím ešte, že už sme mysleli, že zoberieme 2 body minimálne, ale tie 3 sú super. Pri tom góle to si sa pošmykol, alebo to si dával do toho všetko, aby si trafil? Ja už neviem, ale asi nie. Normálne som asi, neviem, ale isto sa nešmykol. Dneska 2 také podobné góly, že také vymyslené riešené, že nastrelené na bránka. Že si aj tréner vral, že máme to jednoducho strieľať na bránu a dorážať a krásne 2 dorážky z toho boli, takže musíme to plniť. Druhá tretina, trošku ste opäť odpadli, ale prvá, tretina, môžeš byť aj ty spokojný? Dobre, no hovorím, škoda tých gólov, zbytočne sme ich dostali na koňa, ale výborne sme to zvládli, vtedy nás podržal, takže